Takže ideme odskúšať GS-ko. Aj z druhej strany. Takýto celkom šikovný držiak. Už som si ho objednal. No. Ide nám o to, že jedna z vecí, s ktorou to prišlo, že to zhasí na pri zastavovaní na križovatke. Bády tiško. Takže ideme to skúsiť prebehnúť tak nejak s viacerými zastaveniami, že či teda to bude mať tendenciu zdochýnať alebo nie. Pozerám, že by som si mohol zapnúť vyhrievanie rukoveti, keď už to má. Svietim. Dobre. Svietim, trúbim. Ste sa zlakli, pardon. Pri brzdení krásne počuť motorček. Pohodlne rukoviatka hrejú, ideme na to. Takže bude viacero zastávok. Jednotka tam skočila, ani som ju nepočul. Prvé zastavenie, kúsok po rozbehu. Motor nám stále beží, bez nejakého. Teplotu máme na... No, nezobral som si okuliare v 6 či 7 čiarečkách. Ečka, koniec koncov si to takto pozrieme. Tam je teplota. Ten červený trojuholník bude musieť zistiť, čo je to za potvor.
beží. Červený trojuholníček zmizol a brzdy. Uvidíme, keď sa rozbehnem. Zrejme len úplne necítilné zaradenie jednotky. No, dobre, pohol som sa a brzdy už prestali vypotať. Takže len ABS-ko si potrebuje načítať svoje. Žiadne prstenie motorom. Troška máme vodnú cestu. Ja by som tu motor rozšvihal, tak ideme toho opatrovať.
neviem. No dobre. Ale to na mieste stále ideme. Zase štart. Dobre, vypínam ja. Koniec záznamu.